Libanonský parlament má tento mesiac schváliť nový trestný zákonník, ktorý bude mimo manželský sex postihovať odňatím slobody až na jeden rok. Zákon sa má vzťahovať aj na turistov. Trest za cudzoložstvo môže nadobudnúť účinnosť iba v prípade, že existujú strany, ktoré podajú sťažnosť na úrady, tvrdia teda tieto indonéske úrady. Zákon tiež umožňuje rodičom nezosobášených osôb nahlásiť ich, ak budú súložiť pred svadbou, za čo hrozí až polročné väzenie. To znamená, že rodičia svoje deti poludávajú, neviem, však to rozobereme. Indonéske turistické agentúry a podnikatelia v turizme varujú, že zákon poškodí turizmus v krajine, pretože cudzinci sa budú báť týchto postihov za tieto veci. No ešte šťastie, že ten indonéský zákon neplatí aj u nás. Keby platil u nás, že sex až po svadbe, nikto to nedodržiava, väčšina ľudí by išla do basy. A vy, páni, nepoviem dva razy, že by ste na rok išli do basy a my by sme tu v sedmičke s Eňou len same dve účinkovali. A myslím, že... Ja by som išla tiež. Myslela som si to. Prečo si ma z toho vynechala? Ja sa cítim tak, dotknutá. Tak potom len ja. Ale ja neviem, či Olga, ty si myslíš, že my sme homosexuáli, alebo lebo keď vravíš, že keby bol ten na ten oný je treba dvoch, čiže vieš, no. Akože aj... No. No. No však to som ja. To mi ma nenapadlo. Že len my traja medzi sebou, vieš? A... Ale počúvajte, to je ťažké. To mi nevychádza. Neviem, či ste si to uvedomili, ale to je náročné. Cudzoložstvo je náročné. Jednak je to cudzí človek. Jednak musíš za ním dakde behať. Ale pritom jednak zarobíš. Jednak musíš klamať. Je to náročné. Nehnevajte sa aj po fyzickej, aj po psychickej stránke. Chcela som sa vás pýtať na potvrdenie. Hovoríš zasvetene. Chcela som sa vás opýtať, či s tým súhlasíte, ale to by nebolo dobré. A ja si preto myslím, podľa mňa, že každému cudzoložníkovi ten rok v base dobre padne. Oddychnúť si od tohto celého, nie? Nemusíš si vymýšľať výhovorky, kde bol toto. Oddychoval rok a potom zase môže cudzoložiť, keď vyjde von, nie? No to je super. V niektorých bodoch s tebou súhlasím, ale v niektorých som kategoricky proti. Ty hovoríš, musíš behať. Prečo však dobehne? Nie? Čo to je behať? Tak ja som to tak dávno... Á, neba čakám, nie ako tá ryba, vieš? Vidíš, dobre, že... A hotovo. No ale toto je, viete, teraz vám to hovorím ako hetero, naozaj, no. Že čo to vlastne znamená, takýto zákon v súvislosti s politikou? Tak Indonézia je miesto, kde sa Gimeši určite vysťahuje, lebo tam nehrozí dúhová progresívna revolúcia. A garantujem vám, že Kolár tam ani na dovolenku nepôjde. No čo by tam robil, nie? Čo by tam robil, no. To je pravda. Base bude. Počujte, Milan, no. Ale však to je plán, že jak sa zbaviť Kolára. Nezložíme sa mu na letenku. A potom chcel som len doložiť, že vlastne ten sex, však to je strašne smiešná vec. Ja si pamätám, ako malý chlapec sme chodili po podhradu do Horského parku pozorovať páriky. A keď som to videl, my sme sa tak narehotali, však to je smiešné. Sa ľudia vyzlečú a robia také idiotské pohyby, všelijaké. A navyše je to nehygienické, to je jasné. A okrem toho tam môže chytiť COVID. A nie len COVID. Ale ty máš deti, Mila, nie? Mám tri. Ja som bol trikrát ženatý, tak mám tri, to je normálne. No ale že si aj ty trošku tie smiešné pohyby, no prepáčte. Prečo si chorý? No však ale tak nasmial sa pritom, nie? Čo nasmial? Narehotal. A moja žena ešte viac. Nie, manželka, no. Ja tu som smiech prešiel, keď si... Potom... Ja som chcel povedať jednu vec, že podľa mňa, jednu musím povedať, že pre Indonéziu tento zákon bude znamenať hrozné veci. Tam sa budú diať, no tam je minimálne jasné, že gymnazisti budú mať tuškovú všetci v base, to budú musieť presunúť tieto akcie. V kostoloch kto bude slúžiť omši, že polka farárov tam bude sedieť.
Ale čo chcem povedať, že ale u nás je problém, priateľ. U nás musíme trošku uvoľniť alebo nájsť nejakú motiváciu, lebo ja mám pocit, keď sa rozpráva s mojimi rovesníkmi, že samo, že u nás ako keby to bolo naopak. U nás ako keby bol niekde, len my to nevieme, zákon, ktorým sa rokom odňatia slobody trestá manželský sex. Mi ostalo smutno, Tomáš. Máš pravdu. Slovákom sa sex hnusí. Tak. V istom veku sa... To som sa chcel opýtať, že kedy to príde. Zatiaľ ja som celkom fanúšik. Ja tiež...